Hľadáte rýchly a chutný recept na bezlepkový dezert? Tieto mini bábovky pripravíte jednoducho a rýchlo z našej zmesi Liana Cake Mix. Teraz vám ukážeme, ako na to. Začneme prípravou cesta. Vajíčka, práškový cukor, zmäknuté maslo a vanilkový cukor vyšľaháme do nadýchanej peny. Pridáme štipku soli, mlieko, Liana Cake Mix a zašľaháme. Plnku si pripravíme zvlášť. V menšej miske zmiešame škoricový cukor, zlatý krém, roztopené maslo a lyžicu mlieka. Formy na mini bábovky naplníme najskôr cestom do tretiny výšky. Potom navrstvíme plnku, jemne premiešame špajlou a navrch pridáme ďalšiu vrstvu cesta. Plníme len do 2/3, keďže pečením narastú. Pečieme 30 minút pri 150–160 stupňoch. Posypeme práškovým cukrom a máme hotovo. Prajeme vám dobrú chuť.